story time. Aby sme začali nejako chronologicky, tak vlastne od mojej prokarty som mala 2 roky v podstate súťažnú pauzu. S tým, že som ani sama nevedela, či vôbec ešte budem súťažný pokračovať. Občas sa to vo mne dosť bylo a nebola som si tým úplne istá. Bola som takisto dlho bez trenéra po rôznych fuck-upoch a v podstate nejako na jaro tohto roku som konečne našla trenéra, ktorý mi sadol, ktorý mi vyhovoval a znova som získala naspäť nejaký drive do toho celého športu. A hneď v podstate sme sa tak nejakoby rozhodli, že spolu skúsime pro debut tento rok. Vždy ste mohli sledovať túto cestu, či už tu na mojom YouTube alebo predtým na Pištovom YouTube, takže rada som vždy dokumentovala všetky tieto cesty, či už na Instagrame alebo tu, ale tentokrát som sa rozhodla, že o tom nechcem nikomu hovoriť, preto tá cesta tu dokumentovaná proste není. Chcela som konečne prípravu bez toho, aby to v podstate niekto vedel, chcela som ju hrozne bez tlaku, bez nejakého stresu, pretože povedzme si na rovinu, pro debut je niečo, keby človek úplne začínal. Je to v podstate znova, ako keby som na totálnom začiatku svojej súťažnej kariéry, aj keď už závodím hrozne dlho, ale profiliga je proste keby úplne iný šport. A tým, že som mala toho tlaku v živote, či už v osobnom alebo celkovo, pomerne veľa za poslednú dobu, tak som si nechcela pridávať ďalší tlak tým, že toto verejne vypustím na Instagram. Mňa sociálne siete hrozne bavia a vždy ma aj predtým bavilo s vami zdieľať tú cestu. Na druhú stranu, ja viem, že to myslíte vždycky dobre, keď mi píšete, budeš najlepšia, hrozne ma podporujete a mám fakt na Instagrame strašne skvelú komunitu. Minimum hejtrov mám, si myslím. Ale z časti mi to trochu vadí a vytvára mi to taký ten podvedomý tlak, takéto, že musím vám niečo dokázať, ľudia vo mňa veria a proste je to taký ten tlak, ktorý som proste tento rok vôbec na seba nechcela. Preto o mojej príprave vlastne takmer nikto nevedel, jasné, vedeli to proste moji blízky, vedeli to ľudia v gyme, pravdepodobne niektorí si to vedeli aj vy, pretože to na mne proste bohužiaľ bolo vidieť. Dietu úplne neskriem. Bola taká tajná, dajme tomu. Rozhodli sme sa teda pre prvú stage Bulharsko. Prečo Bulharsko? Pretože je to strašne dostupné, bolo to hrozne low cost, až ako smiešne low cost to bolo. A takisto nie je to veľká stage, je to, neviem koľka ty už ani ročník, ale tá súťaž fakt není veľká, není tam obrovská konkurencia. To ne, že by som úplne taktizovala, ale fakt som nechcela ísť na stage s 10 proste babami z Olympie, hej. Jakože. Takže sme sa rozhodli pre Bulharsko. Príprava, jak taká, bola asi jedna z najjednoduchších v rámci nejakej akoby fyzickej vyčerpanosti alebo hladu, čo som za celú svoju kariéru mala. Bolo to hlavne tým, že môj výstupný bod určite nebol taký, jak predtým, takže ja som nemusela zhadzovať, ja neviem, 10 kg alebo podobne. Takže dieta bola v pohode, hlad som mala v podstate až úplne ku koncu, ja neviem, posledný akoby tie 4-5 týždňov už som akože bola ako vyčerpanejšia, tak samozrejme prirodzene, ale stále to bola pomerne easy príprava na moje pomery, takže príprava bola super, ani som nemala pocit častokrát, že som vôbec v príprave. Pre Bulharsko som sa rozhodla aj preto, že sme vždycky s Ivet chceli ísť spolu na stage a nikdy nám to vlastne nevyšlo a ona súťaží v amatérkach vo wellnesskách a zladiť nejakú súťaž, kde sú amatérky, wellnessky aj profíčky je hrozne ťažké. A jediné, čo nám z toho vyšlo, bolo Bulharsko. A strašne som s ňou chcela ísť v rámci stageu, hrozne potrebujem, to je moja stage máma proste, ktorú potrebujem v rámci make-upu, vlasov, všetkého proste a bez nej na stage v podstate neviem už ani ísť, neviem si to bez nej absolútne predstaviť. Takže sme sa rozhodli na tento trip spoločne a bolo to ako fun.
Zažila som svoj prvý pro meeting. Viete, že keď získaš pro kartu, je to proste hrozne super, ale až keď ju začneš nejako využívať, až keď si reálne tam, tak až vtedy ti to v podstate dopne. Až mi to doplo fakt po tých 2 rokoch, až som proste si zaplatila tú kartu, až som ju mala podpísanú, až som bola vlastne na tom pro meetingu, až vtedy to pre mňa začalo byť ako keby viac reálne a až vtedy sa človek v podstate cíti jak nejaký profík, že dovtedy tá karta tu leží doma pod postelou a proste nie je to karta, ktorú nikto nikde nevidí a v podstate to nevnímam absolútne, ale až vtedy, keď tam akoby reálne si a hlavne si tam s babami, ktoré ja reálne sledujem na Instagrame napríklad roky, jak je napríklad Klaudia, ktorá vlastne vyhrala to Bulharsko. Takže ja som bola proste v nemom úžase, ja som bola jak diecko proste v hračkárstve, už keď sme boli na tom pro meetingu, tak som bola na nich, som na nich iba čumla a tak tomu proste tiekla slina. Každopádne, čo sa týka umiestnenia, bolo nás 10, áno, takže môj cieľ byť top 10 vyšiel. Ja si z toho proste robím srandu, pretože fakt na stage som nešla vôbec so žiadnymi očakávaniami. Ja reálne vedela som už dopredu, že ja potrebujem ešte hmotu. OK, to som vedela, než sme išli do tej diety, ale na druhú stranu nechcela som mať už ako keby dlhšiu pauzu od toho stageu, pretože človek z toho strašne rýchlo vypadne. A pokiaľ chceš proste súťažiť a byť konkurencieschopná, tak by si sa mala na tom stage nejakým spôsobom ukazovať a stále o sebe dávať vedieť. Vedela som, že mi bude chýbať hmota? Vedeli sme to proste všetci, ale aj tak som to chcela skúsiť, potrebovala som tie skúsenosti, potrebovala som sa reálne porovnať s tými profíčkami, takže som do toho išla ako keby anyway. Z týchto 10 bab som skončila 8, druhý call-out. Zážitok, všetko organizačne super. Jediné, čo ma nastralo, bol nástrek, proste ten nám totálne pokašľali, bola som tvavá, bola som flekatá, počúrala som sa proste, ale v podstate sme boli všetky rovnako čierne a škaredé, takže to bolo v pohode. Už v backstage som vedela, že proste na tie baby ešte nemám, ale na ten stage som nešla nejako extra nervózna alebo so strachom, bolo to fajn. Čo sa týka feedbacku, tak samozrejme size, proste som malá. Zároveň som dostala pár názorov, že pôsobím completely different a to si ja uvedomujem. Ja som sa na ten záznam dívala x-krát a ja som proste, všetky tie baby okolo mňa majú spravené prsia, spravené pery, proste pôsobia na stage úplne inak. Moja jediná výhoda tam bola, že mám fakt strašne úzky pás a myslím si, že som bola aj dosť suchá oproti ním. Ja nepotrebujem sťahovať brucho, aby som mala kocky na bruchu, ja nepotrebujem sťahovať pás, aby som mala úzky pás, hej. A oni všetky proste ho museli v podstate vypózovať, takže to bola moja výhoda a ten pozitívny feedback, ktorý som dostala. Keď som zliezla zo stageu, tak náš prvotný plán celkovo v tejto sezóne bolo EVOS. Ale keď som zliezla zo stageu, tak ja nemám rada chodiť zo stageu na stage s tým istým. Za mňa je to blbosť, proste keď viem, že mi chýba hmota, tak sa mi do toho EVOS nechcelo a hrozne som s tým asi ešte pár dní akoby bojovala v hlave. Ale jediné, čo z toho feedbacku dokážem zmeniť za 2 týždne, čož uvidíme, či sa mi samozrejme podarí, bolo zmeniť trošku look, zmeniť ho viac, proste ten make-up, či už vlasy alebo plavky, aj to bol môj feedback, že mám zmeniť strih plaviek, takže to sú veci, ktoré za tie 2 týždne stihnem spraviť, môžem prísť lepšia a suchšia, môžem. Takže teraz sa snažíme o to a v podstate za pár dní ma čaká EVOS. EVOS mám každopádne tiež ako pomerne. Z Bulharska som nemala taký tlak, aký mám z EVOS tlak. Pretože je to domáca súťaž na tom stage. Videla som už tú profi show, na tom stage som stála a
je to brutál. Hlavne o tom Bulharsku nikto nevedel a bolo to super. Ja som vám to dala vedieť vlastne až keď som zlezla zo stageu, až myslím deň po som dala vlastne príspevok, že som tam bola. Takže nikto o tom nevedel, takže som si to robila tak v kľude a o to ľahšie vlastne bolo na ten stage vôbec ísť. Ale teraz už je to trochu iné. Veľa ľudí sa ma pýtalo, že či som sklamaná z umiestnenia a to je ako absolútne nie. Ja, jak hovorím, nešla som tam so žiadnymi očakávaniami a vedela som, viem na čo mám a na čo nemám. Zároveň viem, jak prípravu sme robili a že sa stále snažím o to, aby bola v nejakom zdraví. Nechcem hovoriť, že úplne zdravá, proste súťažiť nie je určite zdravé a nejakým spôsobom si do neho určite zasahujem. Čo najviac sme sa snažili veci robiť fakt úplne ľahko, aby som bola hormonálne stále v pohode, na testoch sme boli, takže viem, čo som do toho dala ja a viem, koľko do toho dávajú približne tie baby a dávajú do toho oveľa viac, než som ochotná tento rok spraviť ja. Preto mi bolo úplne jasné, že nebudem tak veľká, nebudem tak tvrdá proste a bola som s tým úplne v pohode. Som s tým úplne v pohode. Takže absolútne nie som sklamaná. Som vlastne akoby hrozne rada, že som spravila ten krok, aj keď bol to krok hodne z komfortu. Bol scary, bol určite, ale najťažšie bolo mňa spraviť ten prvý krok a hrozne ma to aj nakoplo do tej off-season. Samozrejme ešte si na ňu chvíľku počkám, ale keď som sa videla aj s tými babami, tak to teraz sa necítim už toho taká vydesená, ale cítim sa hrozne ready na to naberať hmotu. Už Frej odišla. Toto bol môj pro debut v Bulharsku, ktorý sme natáčali a za pár dní ma čaká Evil's Prague, na ktorom sa určite uvidíme. Je to proste najväčšia show tu v Európe, ktorá spája proste celú túto komunitu. Vždycky sa tam stretne s milión ľuďmi, že mám takú hlavu, proste ko všetkého som stretla, s kým som kecala. Takže sa tam hrozne na vás všetkých teším. A po Evils ukončujem už sezónu a strašne sa teším na naberačku proste, pretože mi chýba reálne tak 5-6 kg svalovej hmoty. Jeffrey. Evils taktiež sa pokúsim vám natočiť a zhrnúť nejak túto súťažnú prípravu. Ak by ste mali nejaké otázky, pretože po príprave plánujem nejaké Q&A, lebo tých otázok budete mať určite viac, tak mi ich píšte kľudne do komentu a vidíme sa na Evils. Frejuška, už ma vytlačila.